Tak, a ideme k záveru. Tak, Monička, ako sa ti žije a ako funguješ vo svojom živote po tantrickom výcviku, ktorý si so mnou absolvovala a čo chceš odkázať ľuďom tak všeobecne? Hovor zo srdiečka a úprimne. Hej, tak ja som veľmi vďačná, že som sa v živote dostala do tohto rozpoloženia, že som si prešla tantrickým výcvikom s tebou. Ďakujem. Jednoznačne ma to posunulo. Žijem ešte vedomejšie. Viem si nacítiť samu seba. Viem, teraz to bude znieť tak iracionálne, ale naozaj som v takej sile, že si viem sama sebe vyliečiť akúkoľvek proste energetickú blokádu alebo nejaké tie uzlíky, ktoré sa mi v tele vytvoria. Čiže si ich schopná cítiť, hej? Tým, že sa ti prepojilo telo a duša. Áno. Jednoducho, úplne bezprostredne si viem načítať svoje fyzické telo. A, čo je veľká výhoda pri mojej práci, to isté viem urobiť aj pre iného človeka. To znamená, že keď sa niekoho dotknem, tak ja viem hneď. A stačí, že sa dostaneme do rozhovoru a už sú jasné súvislosti, lebo všetci vieme, teda my čo vieme, že to, čo prežívame, sa odráža na našom fyzickom tele. Takže emócie sú veľmi silné v každom období života. Určite musím pozvihnúť tantrické učenie, lebo je to možnosť, ako sa prepojiť s prírodou, so samým sebou, ako dať bokom veci, ktoré nás nejakým spôsobom v živote dali na dno. A aby som nebola taká vážna, úplne krásny, intimný život sa dá prežívať, pretože telo je uvoľnené a človek vie byť v sebe a vie byť sám so sebou. Čo teda nie je tak jednoduché, že? No, bola by som šťastná, keby viac ľudí v mojom okolí mohlo si zažiť tantru alebo tantrický výcvik, lebo iba raz nestačí, pretože každá terapia, tantra je tiež terapia, každú terapiu si treba duplikovať a zúčastniť sa viackrát, takisto ako to platí. Pri každej terapii to proste platí, takže nikto nemôže iba tak čakať, že jedenkrát. Čiže to, ako to mám, ako to mám nadstavené, tých 6 vyučovacích dní, hej, lebo je to nadstavené tak, že vlastne 2,5 mesiaca zhruba to trvá, každý druhý týždeň a jeden deň ti vlastne venujem, hej, je to také rozdelené na tých 6 častí, takže táto moja zostava ti vyhovovala? Stačila ti na to, aby si všetko uchopila, aby to s tebou robilo tie veci? Tak evidentne áno, stačilo. Áno. A treba byť v kľude, treba si na to vyhradiť ten čas. Takže to, ako to je zostavené, ti to vyhovuje, hej? Je to v poriadku, je to dobré? Áno, tie 2 týždne boli tak vždy, že týždeň človek bol v takej reakcii po celom. Ale dalo sa fungovať, procese. Hej? Keď to reagovalo, že bolo to... Cítila som sa veľmi ľahko. Wow, áno. Chcem si to pripomenúť, tie veľmi príjemné pocity, že som sa cítila uzemnená, pevne na nohách, v sebe. Mnoho vecí som pustila, prestali ma krčiť, hej. Pustila som strach, lebo mnohí z nás majú strach, že čo bude zajtra. No je mi to jedno, čo bude zajtra. Lebo žijem tu, teraz, dnes, točím video, mám prácu a žijem pre dnešný deň.
Toto je dôležité, Zlatko, ďakujem ti, že si to tu spomenula, to fungovanie, lebo ja som zámerne nepoložila otázku, že či ti bolo dobre alebo zle, že sama si vlastne, tie 2 týždne, ktoré si bola medzi tým tantrickým učením, lebo ide o to, že väčšinou sa stretávam ja s ľuďmi, ktorí mi hovoria, bol som na terapii a vlastne ešte som v procese, ale záleží na tom, aký je ten proces. A ten proces je zväčša nepríjemný. No. Zväčša je o plači, o púšťaní v bolesti, o tom, že nedokáže ten človek normálne fungovať. A ja som práve, keď som začala učiť túto zostavu, ktorú učím ja, tak som vlastne to zostavovala tak, aby ten človek vedel fungovať a púšťal a vlastne transformovalo sa mu to práve v tom uvoľnení, v tej ľahkosti, o ktorej hovoríš ty. Čiže tu je ten výsledok už konečne už aj od niekoho počuteľný, že skutočne, ako tvrdím ja, že tie 2 týždne na to procesovanie medzi tými tantrickými výcvikmi je o tom, že je to proces, ale je to proces v ľahkosti, láske, uvoľnení, a človek dokáže fungovať nie že normálne, ale v tom procesovom období medzi tými tými terapiou, školami funguje človek vlastne úplne úžasne nabudene a v ľahkosti a hovorím v tej jemnosti, nežnosti a to je to, čo som chcela. To je to, čo, ale vieš to, že skutočne väčšina terapií je o tom, sú o tom, že sú také akože že idú drasticky a toto je skutočne ako je to ja poviem slangovo šupa, pretože toto som chcela dosiahnuť a toto som dosiahla, som na to veľmi hrdá a na seba hrdá, že mi to takto je vďačná za to, že mi to takto prišlo, že takto to mám robiť, pretože to boli veci, ktoré sa riešili, tvorili, prichádzalo mi to postupne, ako som ja bola v procese, že ako mám ja učiť, ako mám neučiť, mne aj nechodilo, že učiť, odovzdávať toto učenie, odovzdávať toto celé a podarilo sa, wow. Áno, na začiatku sa mi to zdálo, že koľko, každé 2 týždne, že to kedy sa skončí a ja už to chcem mať a rýchlo. Áno, to si pamätám. Lebo ja som taká, Včera bolo neskoro. Ja chcem mať veci proste naraz. Ja proste také brzdy, ako sú, že potom a za 5 rokov mi to vadí, takže ja všetko chcem mať hneď. Ale v konečnom dôsledku to je logické, pretože tam bol proste ten časopriestor na to uvedomenie si všetkého, čo sa stalo pri tej terapii, všetkého, čo sa stalo kedy mne v živote. Takže všetkého. Áno. A riešili sme to tam a vlastne dostali sme to vždy do takého stavu, ten proces, aby ty si potom vedela fungovať v tej ľahkosti. Najhoršie, vlastne keď prišlo to najhoršie, ako keby najbolestivejšie, tak to prišlo vtedy, keď som tam ešte bola ja, ale vedeli sme to spraviť tak, aby si ty potom tie 2 týždne medzi tým mohla fungovať v tej ľahkosti a v tom, že aby sa ti diali same také tie príjemné veci, aby si to ty, lebo nejde o to, že je to príjemné, nepríjemné, ide o aj to dobro a zlo a tak ďalej. Ide o to, že áno, ono to tu my vidíme, vnímame tou myslou, že toto je pre nás dobre, toto je pre nás zle, ale v samej podstate je to všetko energia a sú to, proste tie veci sa dejú. A záleží na našom rozpoložení a na nás, ako sme v tom uvoľnení. A keď sme v tom dostatočne uvoľnení, tak nám to tak neubližuje a nevnímame to ako zlé, ale dokonca sa nám stane, že v tom začneme hľadať a nájdeme v tom výhody. Hej, to, čo nám to dalo, nie to, čo nám to vzalo. A o tom toto je, že pokiaľ je to v uvoľnení, tak ideme v tom procese úplne nádherne. Hej, je to, hovorí sa proces, ale je to nádherný proces. Uvedomenie si napríklad takej drobnosti, že aké dôležité je také to prijatie napríklad od rodičov, od matky, to mnohým ľuďom proste robí šarapatu v živote. A ešte som chcela povedať, že sa mi nesmierne vyhladila, vyčistila tá intuícia, že a úplne proste tie veci, ktoré sa v živote dejú, väčšinou sa dejú práve tie, ktoré si pomyslím.
Čiže to je tvorenie. Sila mysle, že vytvárame si vlastne ten život si tvoríme sami. Každý je tvorcom toho, čo žije. Takže aké myšlienky si vytvorím, hravo, tvorivo a dám do nich svoju silu a ľahkosť a bezpodmienečnú lásku, to znamená, že lásku bez podmienok, tak to je proste bomba. A to je život. To je zmysel života. Žiť v ľahkosti. Myslím si, že hej. Ja už som taká sentimentálna pri tebe, lebo však už nie do takého sentimentu, takého uvoľnenia, bláženého, až by som povedala, to už nie je len také uvoľnenie. Dobre, neviem, chceš ešte niečo odkazať? No, áno, mužom chcem odkazať. Že naučte sa žiť tak, aby ste vedeli prežívať svoje vyvrcholenie, svoj orgazmus vnútorne. Áno, ide to, len to treba oddeliť od mysli. O tom inak budem robiť videá. A vtedy vás ženy budú úplne že chcieť ešte viac. A na to k tomu vám môže pomôcť tantrický výcvik alebo príjmanie tantrickej masáže. Tak, aby sme to mali aj také šteglivé trošku. Ona by nám to YouTube nezrušilo, to šteglenie. No, tak. Uvidíme. Ak zruší, tak to tam odstrihneme a dáme to proste vyčistené. Nič sa nedeje. My sme si inak nič neplánovali, my sme si len povedali, čo by sme chceli povedať, lebo ja hovorím, že autenticita je autenticita, aj keď Monička stále riešila, že nemáme nič napísané a druhí si to píšu. Naše videá sú takéto a budú takéto, pretože ja chcem, aby ľudia videli pravdu a aby počuli to, čo skutočne prichádza v tú chvíľu. To znamená, že je to akurát teraz dané tomu, kto to počúva a netreba si to písať, možno iba nejaké také by sme mohli mať na budúce nejaké otázky, ale však my sme to celkom bravúrne zvládli. No však my sme excelentné. No, takže... Máme čisté hlavy. Presne. Ženskú silu vyladenú. Presne. Takže no, není o čom. Tak vás chceme pozdraviť. My sme si svoje nejako tak zvládli, ako sme len mohli. Chceme vám poďakovať za pozornosť, za to, že ste nás pozreli a niekedy na budúce. A čakám vás na mojom tantrickom výcviku. Objímam. Pa, pa. Ahojte. Čaute.